Čauko, kamoši. Nechce sa vám už pozerať na nudné veci, tak si radšej vypočujte tieto úžasné fakty o našej Zemi. Alebo teda ja sa na Zem už nikdy nebudem pozerať rovnako po tom, čo som sa toto dozvedel. Vedeli ste, že 70% povrchu Zeme je pokrytých vodou? Ale iba 3% z toho je sladká voda a väčšina z nej je uväznená v ľadovcoch. To je teda poriadna ľadová kúra. A hádajte čo? Zem nie je dokonalá guľa. Kvôli rotácii je trochu sploštená na póloch, takže ak chcete byť o pár centimetrov vyšší, stačí sa presťahovať na rovník. Okamžité predĺženie nôh. A jej daninky, to jadro Zeme, je teplejšie ako povrch Slnka. Hovoríme o pekelných 5200 stupňoch Celzia. Takže ak by ste si niekedy chceli upiecť pizzu v zemskom jadre, bola by hotová za sekundu. Extra chrumkavá. A počúvajte toto, naša atmosféra nás nielen chráni pred smrtiacim žiarením, ale každý deň pozbiera aj okolo 100 tón vesmírneho prachu. Takže keď budete najbližšie utierať prach z nábytku, možno budete upratovať čiastočky z inej planéty. To vám vyrazí dych však? Zem je fakt úžasná, čo poviete. Pre viac ohromujúcich faktov o našej planéte a vesmíre, buchnite do toho lajku a odoberajte kanál.